Mladá športovkyňa Nikola Maťková z Turian nedávno zbierala skúsenosti na svetovom pohári v skialpinizme v Taliansku. Nikola sa však venuje viacerým športom. Venujem sa teda futbalu, futsalu a skialpinizmu. Vo futbale hrám za MŠK Žilina a teda som aj v reprezentácii do 19 rokov a vo futsale za makrotým Žilina a tiež vlastne v slovenskej reprezentácii. Pôsobím tiež ako futbalová rozhodkyňa. Zatiaľ som bola iba na čiare, ale verím, že keď sa spustí sezóna, tak si vyskúšam aj pozíciu hlavnej arbiterky. Z kelpu som sa dostala v podstate celku náhodou. Chodila som tu na v blízkosti Turian po horách skelpovať a vlastne potom som skúsila aj preteky a zapáčilo sa mi to a už som pri tom ostala. Tohtoročná skialpová sezóna bola pre pandemickú situáciu veľmi okresaná. Snažila som sa chýbajúce preteky, ktoré na Slovensku teda sa nemohli kvôli situácii uskutočniť. Som sa snažila chodiť do Poľska na preteky, keď sa dalo, alebo si to kompenzovať meranými tréningami. Aj na Slovensku sme mali jedne preteky v šprinte, tak aj tých som sa samozrejme zúčastnila. Na základe výsledkov z predchádzajúcej sezóny, kde som vlastne vyhrala kategóriu juniorky, slovenský pohár, tak na základe týchto výsledkov ma potom nominovali aj do reprezentácie. V rámci slovenskej reprezentácie sa Nikola zúčastnila záverečného kola svetového pohára, kde zbierala cenné skúsenosti. Preteky sa konali v talianskej Madone di Campiglio v stredisku v Dolomitoch. Atmosféra bola veľmi dobrá, páčilo sa mi tam a pretekári boli veľmi, veľmi priateľskí a celkovo sa mi to tam veľmi zapáčilo. A aj organizátori vlastne vynaložili veľa úsilia, aby to vyšlo na jednotku, čo sa im si myslím, že podarilo. Počasie bolo veľmi dobré, nám vyšlo vlastne, každý deň bolo slnečno, bolo pekne a aj dosť teplo a možno ten posledný deň na individuáli bolo trocha zľadovatele. Nikola sa na štart postavila v troch disciplínach. Pretekala som v šprinte, vo vertikáli aj v individuáli. V mojej kategórii boli pretekárky napríklad z Nemecka, ale aj z Ameriky bola jedna pretekárka. Rozprávala som sa aj so španielskými pretekárkami, francúzskymi, čiže z celého sveta. Najviac mi sadol asi vertikál, tam sa mi veľmi páčila trať, ktorá mi veľmi sadla a myslím si, že som tam za seba dala všetko. A najmenej mi sadla asi šprint, ten mi veľmi nevyšiel, keďže to bola moja premiéra a na mojom výkone sa veľmi podpísala nervozita z prvých pretekov na takejto úrovni. Vo všetkých pretekoch som dopadla zhodne na 12. mieste, a čo si myslím, že nie je najhorší výsledok, ale verím, že by to mohlo byť aj lepšie. Nie so všetkými mojimi výsledkami som bola úplne spokojná, ale určite mi to dodalo motiváciu a rozhodne sa budem snažiť čo najviac napredovať, aby som budúci rok, ak ma teda zoberú, tak aby som zvládla reprezentovať. Tento prvý štart na Svetom pohári bol pre teba také zbieranie skúseností? Určite áno, hlavne tam išlo to nazbierať skúsenosti a možno sa nejako inšpirovať aj do budúcna. Tento rok už skelpovali, že odkladám a už sa idem plno venovať futbalu a aj futsalu, kde nás čaká predkvalifikácia na majstrovstvá Európy a aj z futbalu na jeseň čaká kvalifikácia na majstrovstvá Európy, tak sa idem chystať na to.